sa odpočítať? Adam, tešíš sa? Samozrejme. V poriadku, takže ideme na to. Miška, Adam. 3, 2, 1, poď! Veľký potlesk. My by sme túto facku ohodnotili tak na 3 body z 5. Ideme ďalej, ďalší párik. Ja vás odstartujem. Ideme na to. 3, 2, 1, ideš! Toto bolo za 4 body. Ďalší párik, Majka s Ľubom. Ľubo, si pripravený? Jasné. Majka, tešíš sa? Takže všetko buď to spočítaj. 3, 2, 1, ideš! Toto bolo podľa mňa zatiaľ najsilnejšie. Ideme na ďalší. Simona poriadne mu šupni, aby ste to vyhrali. Si pripravená? Takže poďme na to. 3, 2, 1, ideš! V poriadku. A posledný párik, ak sa neviem, že ešte pardon, ešte dva. Wow, v poriadku. Dobre, ja by som vás poprosil, video si natočíte doma, potom nám ho dajte na YouTube alebo na hociaké iné stránky. Ja by som počítal tú prvú Slavka, aby bolo jasné, počíta sa prvá rána. Spočítajme všetko konečné série. Si ready? Odpočítam ti to, hej? 3, 2, 1, ideš! Všetci sa upírame tuto, pozeráme sa a ideme ohodnotiť ktorá silnejšiu. Takže prvý párik, Filozofická fakulta. 3, 2, 1, ideš! OK, zapamätajte si, čo sa tu myslí. 2, 1, ideš! No ja si myslím, že z tohto je úplne jasné, že túto súťaž vyhráva Simona a Peter, ktorí dostávajú fľaši vodky a 30 bodov pre stavebnú fakultu. Spočítavaní bodov, body budú spočítané a vyhlásené, víťaz bude vyhlásený o 2:30. Takže do 14 hlástáme.